ktoré starnú rýchlejšie ako včerajšie noviny. A potom sú autá, ktoré naopak vekom naberajú na kráse, na prestíži, na hodnote. A jedným z nich je aj druhá generácia Mercedes-Benz triedy S, ktorú poznáme aj pod kódovým označením 2TV126. A dnes sa pozrieme na to, prečo tomu tak je. A Peťo, jeho majiteľ, nám povie o tom, ako vznikla jeho láska a náklonnosť k tomuto autu. Na začiatok len jedna taká vtipná príhoda, keď nám náš spoločný kamarát Tomáš hovoril, že aké auto vlastne má, tak mi stále hovoril, že 126 500. A ja som asi týždeň bol v tom, že idem natáčať poľský Fiat, alebo teda Maluch. Až po týždni, keď mu volá, že čo s tým Maluchom, tak mi hovorí, že či mi neprepína. Naozaj sa bavíme o Mercedese triedy S druhej generácie. Po tomto aute prišiel nástupca Mamut. Oproti Mamutu na mňa pôsobí strašne tak atleticky, aj keď teda o atletike asi moc nemôžem hovoriť, ale je to také štíhle, pekné, proporcionálne vyvážené auto. A mňa zaujíma, prečo si sa rozhodol ísť zrovna do tohto auta? V Mercedese som mal to šťastie sa voziť od mala. Otec bol hudobník, tak som ako malý už sa vozil v 215-ke, žralokovi. Mali sme aj Škodovku, ale už tam som videl, že je to, ten Mercedes je niekde trošku inde. Asi tak o niekoľko svetelných rokov. Potom prišla prvá generácia S-klasy, predchodca, 216. Také auto som si aj potom kúpil. Už som sa utvrdil v tom, že idem týmto smerom. No a potom prišla taká náhoda, lebo známy, ináč vynikajúci hudobník, huslista Peter Uličný, a tiež zanetený autičkár. Raz sme sa stretli a že poď sa pozrieť, povoziť, že musíš vidieť, čo som kúpil. Vlastne išiel som do Rusoviec, prvýkrát som v tom aute ma previezol a bol som taký, že fú, to je paradička. No a potom on nejak rozmýšľal, že by to aj predal, tak už som potom nezaváhal. A ty si už nejak rozmýšľal, že by si to kúpil? V 2009, v apríli budúci rok, vlastne bude 10 rokov, čo máš toto auto. Čo spolu jazdíme. Ty si taký Mercedes pacient, podľa trička, ale ukazoval si mi aj krásne prospekty dobové, máš tam nádherný model presne tohto auta. Zbieram aj modely, to je, už mám celú garáž zapratanú. Áno, ale Mercedesy či všetko? Iba Mercedesy. Mne sa na tomto aute strašne páči to, že nie je to taká tá klasická limuzínová čierna, ale je to práve ten dvojtónový lak, ktorým toto auto bolo význačné. Mimochodom, je to jedna z vecí, tie plastové spodky, ktoré priniesol dizajner Bruno Sacco. Teda spomínali sme ho už aj pri minulom videu, kde vlastne navrhol 124 a v podstate dá sa povedať, že akékoľvek auto, ktoré on navrhoval v minulosti, dnes je legendárne. Má svoj rukopis a naozaj som podarili na časové línie, si myslím. Toto je ročník, koľko si hovoril? 87, je to vlastne po facelift verzia. Od 85. začali robiť facelift verzie. Je to najviac vyrábaná S-klasa, najdlhšie. 820 000 kusov sa vyrobilo. 820 000 od 79. do 91. 2. v Európe a dokonca v Južnej Afrike do 94. sa robili. To už asi neprekoná žiadna S-klasa, si myslím? Asi nie, pretože aj konkurencia niekde inde a vtedy tu sa nešetrilo na ničom. Už len ten nádherný zvuk dverí. Keď otvoríš, zabuchneš, to nie jak dnes, že proste plech na plech, ale tu je to, že puf. Celkom som prekvapený, že na to, že je to po facelift 87, tak to auto nemá airbag. Teda vtedy to ešte bola doplnková výbava. V datakarte není. Takže originál tam nie. Originál nebol v tomto aute. Nebola to čelovica a potom lacnejšie riešenie, tak. Elektrické sedačky. Veľmi sa mi páči, že Mercedes sa to drží doteraz. Sú tie prepínače na dverách. Dnešná moda káže, že alebo že všetko je na sedačke a cez nejaké divné menu. Toto je verzia 500. To znamená, že druhá najvyššia, čo sa dávala, myslím, že už bola len 550 na tým, alebo 560. Väčšinou v longových predložených verziách boli 560 cel. Samozrejme, bavíme sa o 8 valci. V8, 8 výkon, krútiaci moment nepodstatný, pretože o tom to nie. 177 kW, 240 koní. Prevodovka len automatická. Dvorýchlostný automat. Manuály sa dávali len do tých slabších verzií 6-valcových. Toto auto si kúpil a čo si urobil na ňom prvé? Bolo treba urobiť nejakú generálnu opravu niečoho? Nejaký čas som sa iba vozil a užíval si ho vyložene. Náhodou sa stalo, že som aj spoznal kamaráta Ríša, ktorý má vlastne takéto isté auto, len 300, ktorý je vlastne automechanik, takže on mi veľa vecí pomohol, za čo mu veľmi vďačím doteraz. A začali sme postupne nejaké veci robiť. Úplne prvá vec bola, tuším, termostat som menil a potom to už išlo postupne, ak boli financie, ako bol čas, jedno s druhým. No a potom v 2014 prišla taká zásadná renovácia, vlastne, kedy sa vyvarili nejaké nedostatky. Nebolo toho veľa, ale menili sa blatníky, boli klasické miesto chytené pod linkerami dole. Zadný kufer som vymenil a zadné lemy boli také načaté trošku, tak som to dal porobiť a celovák potom. Keď sa bavíme o tej renovácii, servise, ako je to s náhradnými dielmi na takéto auto?
No veľa vecí je dostupných doteraz, není problém aj do 2-3 dní objednať. Priamo cez Mercedes? Priamo cez Mercedes, áno. Už tam mám aj kamaráta, ktorý mi s tým pomôže, takže zistí mi, niekedy sme lovili aj schémy, že aký diel čo, lebo časom oni niektoré diely premenovali, že to má nové čísla, tak troška človek musí to hľadať. Niektoré veci už ťažko sa zoženú, máme také interiérové nejaké veci, obloženia drevené a takéto už oni nemajú na sklade. Ale tie technické veci sa dajú. Ale nie je to tak, že by si teraz kvôli niečomu auto musel odstaviť a... To nie. Je to vlastne vstrek už, SE. Prvé boli karburátory ešte, čo boli značené S, to väčšinou tie 2.8, 6 valce. Možno to je také, že už to má lambda sondu vlastne, katalizátor. Mne sa strašne ľúbia aj také detaily, napríklad tie mini stieračiky, a toho sa Mercedes držal strašne dlho. Myslím, že aj Volvo to malo, ale tu je to tak maličké, chutnučké, že ten stierač sa naozaj pôsobí veľmi vtipne. Keď sa zapne ostrekovač, tak sa vlastne spustia ostrekovače a stierače svetiel. Áno. Stierače stíraj doteraz, takže je dobre. No a napríklad, keď hovorím, že čo doteraz, je niečo, čo tu vyslovene nefunguje? No, pokazil sa mi strešné okno šíber, nedali sa vymeniť len nejaké tie vodiace časti, ale musel som celú trubku vymeniť, lebo bola skrivená a to mi dalo teda zabrať. Keď som kúpil auto, nebol tu kompresor klímy, ten som zohnal, taký, aký tu má byť. Vyparil? Bolo to zablendované, zalepené. Aha, okay. A aké to je dnes jazdiť v bežnej premávke s týmto autom? Lebo aj počas natáčania sa to zastavil pán, ktorý pochválil to auto, že nádherné. Tak človek je samozrejme opatrený, už keď má v tom nejaké peniaze, investície a si to šanuje. Ale ľudia s väčšinou naozaj, že kývajú a pýtajú sa a ukazujú zdvihnutý palec a je to také oživenie. Palec nie je prostredník. Je to myslím také oživenie pri tých dnešných autách, čo tak všetky splývajú nejak, tak keď ide niečo také, takých hladných tvárov, také retro. Ale za mňa toto naozaj nadčasový, krásny dizajn s rukopisom Bruna Saka. Čo viac tomu dodať? Už len to, aby sme sa povozili. Poďme na to. Nie tie prvé metre ti dajú jasne najavo, že v čom sa to vlastne vezieš. Aj tá plavná jazda, ale aj to, keď si radil ten automat, tak žiadne nebolo cítiť, že nejaké cuknutie, alebo že teraz sa auto pohýňa. Je to také jemné, voľné. Jak sa hovorí, komotné. No, ten motor ani nejak neregistruješ, akože počuješ také vzdialené šepot kvietín, jak sa hovorí, ale žiadna dráma. Jediné vlastne po tých rokoch, čo vrzgajú tie tapacíry, a predpokladám, že to budeš riešiť asi. To sa mi zatiaľ nepodarilo, na to som ešte nedošiel, ale je to taký troška zvukový diskomfort. Celkom ma zaujíma vlastne, že tá výbava na palube tohto auta, hovorili sme, že airbag to nemá, prekvapujúco pre mňa, ale čo má napríklad je digitálny teplomer, tempomat páčka tam hore. Áno, ABS-ko vlastne. Tu klímu sme spomínali. Áno, je to vlastne plná automatická klimatizácia. Centrál, elektrické okna, vyhrievané spätné zrkadlá práve. Sedačky vyhrievané. Áno, aj nastaviteľné sedačky predné. Dvojitý klakson. Dvojitý klakson znamená čo? Áno. Prepínaš 2 tóny klaksonu, keď vozím svadby napríklad, tak sa s tým troška pohrám vždy. Ale ani tie vibrácie, že absolútne nejdu do auta, je to automatu sa veľmi vytešujem, že takto radí, lebo dalo mi to zabrať, ale podarilo sa. Nakoniec to bola zatiaľ úplná blbosť, nebolo to nič nákladné, ale niekedy človek príde na niečo a niečo netuší, takže... Čiže ten automat pravdepodobne ešte ani nebol nejakým spôsobom riešený? Boli lamely, boli menené a bol pretesňovaný, lebo tiekol z neho dosť olej, takže to už je viac menej vyriešené. Škaredá zima, tak si nejazdím, pokiaľ není sucho. V odlučnom čase proste nakopnem ten 8 valec, ten zvuk a tá pohodička, to je... Vychutnávam si ten zvuk toho motora, po diaľnici si pustím tempomat, je to naozaj, že... Čo som čítal dobové recenzie, zrovna keď hovoríš tá pohodička, tak veľmi pozitívne hodnotili začiatkom 80 rokov tú izoláciu od okolitého sveta, ale hlavne tú aerodynamickú izoláciu. Napríklad voči predchodcovi vďaka zlepšenej aerodynamike a zníženej hmotnosti dokázalo žrať o 10% menej. Vlastne keď toto auto sa vyvíjalo, prišla prvá ropná kríza v 73. Ceny ropy vystrelili o 400% hore, teda aj Mercedes musel vedieť, že kupujúci sa budú pozerať aj na spotrebu. Dosť tých 120 sa dá normálne 11, to som bol prekvapený pekne s tempomatom, keď človek pohodičkovo ide a do 90, dokonca tam píšu nejaký 90, no, že... Pozerám, ideme cez dedinu 50 a to dobre vidím, že ideme na 1000 otáčkach. Ten motor, ako on si úplne pradie. Áno. Toto auto ináč bolo kúpené na eBay, taká zaujímavosť, to vlastne bývalý majiteľ kúpil na eBay. Dochoval sa prefotený pôvodný nejaký techničák, nejaké životopis toho auta, ako sa ho povedať, doklady. No super. V Nemecku bol nejaký jeden majiteľ, potom boli dvaja v Rakúsku, štvrtý majiteľ bol už ten môj známy, no ja som kvázi podobne piatý majiteľ, no, tak dúfam, že aj zostane posledný. No. To je pekný. V tomto aute som sa viezol vlastne na svadbu,
dve moje dcery sa mnou viezli z pôrodnice, takže už je to taký člen rodiny, s ktorým sme veľa z toho zažili a chodíme na rodinné výlety, výjazdy a takže dúfam, že aj decka väčšie, keď budú mať k tomu vzťah. Teraz ideme mimo obce, teda ideme nejakých 90. Stále mám pocit, že som ten motor ešte ani nepočul. Už teraz počujem trošku od pneumatik a tak, ale absolútne, ja som tým autom išiel 160, ako keď bude úplne urobené to riadenie, má to nejakú vôľu, tak potom by som tomu možno aj niekedy ešte vyťal viacej, ale ten motor má každopádne veľkú kapacitu a rezervu, takže nie je problém, tých 200 ísť s tým úplne bez problémov. Poďte aj netrápia takíto pretekári na Octavia. To nemusím riešiť. Ten volant je naozaj enormný, ten priemer je obrovský. Vieš čo, práve, že tento sa mi viac páči, ten s airbagom už je taký bez tohto znaku, je to tam len také vyperforované, ale tak pôsobí to moc moderne. Tento volant viac sedí s tým autom. Ten známy taxikár mal Mercedes, s ktorým jazdil po Bratislave. Vždy, keď som sedel za volantom, tak tie budíky tie ma úplne dostávali do extáze, lebo toľko ručičiek, to na inom aute proste nevidíš. Tu sa mi zdá, že oproti moderným autám je ďalšia vec. Dneska to kvôli chodcom a ochrane chodcov samozrejme robia, ale tu je aj tá kapota strašne vysoká a strašne dlhá. Dneska už sa zvážuje dopredu, takže ani nevidíš ten predok. Ten znak je výborný, že vieš, kde máš koniec. Presne. Každý, koho vezem, že to je aký zameriavač väčšinou. Úplne si viem predstaviť, že sú dní, presne ako ty si povedal, že po zime máš tú potrebu si sadnúť do auta, naštartovať prevesa. Minulo napríklad bola veteránska prvomajová rally a som tam sa potom pripojil k ním a išli cez partizánskú lúku na Kamzik a to bola nádhera. Otvorili sme strešné okno a vlastne videl si tie auta pred sebou, za sebou, počul si ten motor, ak si ševeli a kúkal na tú krajinku, to bola úplne príroda. Že na to, ako to auto krásne žehli tie nerovnosti, tak v zákrutách zase nemám pocit, že by to chcel odskákať niekam do priekopy. Není to zase šporťak pritlačený k zemi, to v zákrutách určite sa to nakláňa. Musíš vedieť, čo s tým autom je, ako ísť. Vôbec, ale vôbec sa to auto nenúti ísť rýchlo. A ešte ďalšiu vec som si všimol na sebe, že odkedy som sa do tohto auta, tak som sa neprestal usmievať. Tak to ma teší. Proste má to niečo do seba. Ak by si nebodaj raz rozmýšľal, že toto auto predáš, aké auto v tvojich očiach by to mohlo nahradiť? Je nejaké? Ja skôr rozmýšľam, že by som si k tomu prikúpil tú prvú generáciu, lebo keď mám taký vzťah, že proste mal otec, alebo potom tú 115 možno. Ale takto by som sa už nechcel vzdať a už to je predsa 10 rokov. Toľko veci s tým autom zažili aj väčšinou v dobrom, ako nikdy ma nenechalo niekde trčať. Keď niečo odišlo, sa opravilo, samozrejme, že nič nefunguje väčšine, ale ako nedá ma ju dopustiť naozaj, že, takže... Čiže môžem povedať, že vlastne s tým autom si sadol. Áno, je to taký... Rodinné dedičstvo by som povedal, dúfam do budúcna aj pre moje deti.